Volám sa Lubomír Petrek, narodil som sa tu, vyrastal som tu, študoval som na gymnázium Ivana Kupca. Po ukončení vysokoškolského štúdia v Trnave som pokračoval na štúdiu v Austrálii, kde som sa venoval manažmentu a leadership. Tieto skúsenosti chcem pretaviť do vedenia mesta. Všetci cítime, že toto mesto má obrovský potenciál, že je významným dopravným uzlom, že sú tu krásni ľudia a významné komunity. Avšak všetci nejako cítime, že toto mesto posledné roky, možno 10 ročia, zaostáva. Zaostáva v doprave, zaostáva v prostredí, v ktorom vyrastáme a v možnostiach, ktoré toto mesto ponúka obyvateľom. Vidíme námestie, na ktorom aj teraz sme, ktoré sa stalo parkoviskom. Vidíme tu pešiu zónu, ktorá nefunguje. Vidíme, že každý deň chodíme do tohto mesta 20-30 minút, lebo stojíme v zápchách. Je to mesto, ktoré potrebuje jasnú víziu a jasný cieľ.